Teraz tu budú, že zase policie mi budú blokovať cestu, že? No budú, no. No jasné, že budú, no. Cop taken down, väčšia k pohode. To je ako OK, len ja zase nič, že? Jasné, že áno. Akože ja nechcem byť blbý, ale toto by si neverili, to už je... Čo zase robíš? Akože to bolo brzdenie typu, že navalil som do kameňa. Jaj, pomoc, bežme, utekajme. Ja vás dobehnem dneska ešte, lebo ja to už nechcem zase opakovať. Ako to by ma už teda kráľovsky nasralo, ale úplne vážne. Mám tiež len jedné nervy. Pridaj. Ja ho nedobehnem? Ako to vyzerá okrutne tak, že ja ho nedobehnem, pravda? Tak to sa radšej nikde asi vyburám. Takže ho nedobehnem. Dobre, na poslednú chvíľu sme ho obehli. Som si vydýchol, lebo ma porazilo. Na poslednú chvíľu. Ešte že tak. Až by som bol vytočený ako naozaj. Dobre, no, tak ešte furt než tý level, no, tak fajn. Akože je to adrenalín, to sa priznám, chvíľa ma to extrémne vytáča, hlavne keď policajti zase iba do mňa. A tak sa stávajú kvalitne, že poviem na rovinu, keby tam nevybúral sa ten policajt predtým, tak asi som tam niekde už dávno dead. Ale našťastie som tam, on sa tam vybúral, tak bolo dobré, lebo ináč, oj. Tak som začne byť nervózny, že? Je to asi na mne počuť. Že som celkem nervózny. Ale veď to sa neboj moja, len ja ho teraz potrebujem predbehnúť, pravda? Okej, poďme, poďme. Že skúsme si švihnúť. Či to nebude možné? Ty môj duch, on sa nevzdáva ľahko. Áno, mal sa mi raz, sa mi mal aj druhý raz, pravda, jasné. Dobre, teraz sme to už mohli, teraz sme dvoch zobrali, čože super. Či toho jedného, mám vrcevo 7,6 km, čože úplný úžas. Na zľadovateľej ceste to bude naozaj zaujímavé. Či ma nepredbehne? To nie, to som nechcel nabrať auto, to radšej sa narazím do zvodidiel. Okej. Uhni sa mi z cesty, krasavec. Ne, zase som to moc vybral, že? No jasné. Akože čo, ťa nedobehnem? Poď sem, môj pekný, poď sem, poď. Ja mám také malé turbo, či čo do Prahy. Normálne mi uteká, ja nemôžem dobehnúť. To je majster. Nejaký parádny, ale teda. No dobehňam, 48 km, chcete len šetriť turbo, no. Potom by som aspoň mohol nejako predbehnúť, pravda? Už ideme celkom slušne rýchlo. Neviem, kde sú policajti, ale dobre. Teraz by som mal dobehnúť, pravda? Ale on zrýchľuje, hľadte na to, má turbo asi. Ale čo ja urobím? Ja urobím, že predbiehací manéver. Okej. Okay. Ktorý tu stal za starú bačkoru, pravda? To sa za neho znovu zaradíme. Dobre, už ma to prestalo baviť, ja nedokážem stále predbehnúť, čo je úplne geniálne, pravda? OK, teraz sme ho konečne predbehli, hurá. Teraz treba čo? Pekne, krásne pridať. Prečo som vošiel tu? Neviem. Change car, no tak to asi nebol dobrý nápad, pravda? Týmto jazdím teraz. Tu máme toto. Čo? Je to jasné, ten tam, to bardo.
Dobre, ideme na... dáme si moje obľúbené autko, alebo obľúbené. Skúsme GTR-ko teda. OK. Dáme si červené. A teraz ma všetci predbehli, hej? A to ideme akože... akože to, čo bolo čo teraz? Mi rýchlo niekto vysvetlite, lebo neviem ani ja. To bolo teraz čo? Čo to bolo? Rýchlo mi niekto vysvetlite, čo toto bolo? Čo to bolo? Rýchlo mi niekto vysvetlite. Minul som si auto, všetci treba predbehli. OK. Takže keby som bol vedel, že keď si zmením auto, stane sa toto, serem na to a idem zase znovu z Porsche. Tak výborne, akože tak toto už je moc aj na mňa. Tak toto bola mega blbosť. Tak toto je fakt, že moc aj na mňa. Tak toto nie, takto kamaráti nebudeme. Toto veru nie. Takto veru nie, takto nie. Toto veru nie, nie vôbec žiadna sranda ani nič podobné. Toto nie. Toto veru rozhodne nie. Toto už nemá čo za zabavou ani s ničím podobným. To je čistá buzerácia. Tak toto bolo super. A keby to aspoň som mal to Nissan, pravda? Ale samozrejme nemám istý Nissan, ja mám samozrejme znovu Porsche. Akože samozrejme úplne v pohode, pravda? Tak mi teraz povedzte niekto, čo je toto za logiku. Ako normálne napíšte do komentára, že či je toto normálne. Lebo podľa mňa, to od normálu má teda extrémne ďaleko a úplne vážne, nerobím si srandu, tak toto je drzosť. Toto je mega vývojárska blbosť, drzosť a neviem čo a šmýkame sa ďalej na ľade, jasné. Prečo by tiež nie, však nás to baví. Dobre, toto napíšte niekto, či vám to príde úplne normálne. Mením si auto, samozrejme na benzínke, hodí ma to nielenže na posledné miesto, tesne pred koncom, ktoré vediem, ale samozrejme ani mi to nezmení auto, keď mi to už reštartne systém. Takže ak vám toto príde normálne, tak napíšte prosím vás, pretože mne to normálne nepríde. Tak toto je extra mega vážna, ja už neviem jak to nazvať, buzerácia, proste toto je fakt moc. Toto nie, takto nie, toto takto naozaj nie. Tak to už je, toto nie že môj fail, že ja neviem hrať, toto je už absolútny fail celej tejto hry, celých vývojároch, celej... Ja už neviem jak to nazvať proste, ja už som normálne vytočený do biela, úplne že... Uhni. Tak toto nie, takto. Toto nie, toto naozaj nie. Toto takto, toto nie. Ja viem, že sa teraz opakujem strašne, ale ja som teraz extrémne vytočený. Tak toto teda... To bol mega fail, ale nie odo mňa. Ani trocha. Toto, ja za to naozaj nemôžem. Toto proste... Ako to bolo? Čo zase toto? Ja som točil. Ale ja som naozaj točil. Ja som fakt točil, to zase čo bolo? 500 bodov v prdeli, parada. Ja som točil. Jako ja nechcem nadávať, ale už mám toho dosť. To čo je? Dobre, vážení let's playeri, alebo ľudia, čo ma sledujete. Viem, že teraz nemám absolútne nasrate, ale nehnevajte sa, toto mi... Niekto nenapíšte, že by vás toto nevytočilo. Toto už je naozaj extra mega blbosť. Tak tuto nejdem, lebo to zase prehrám. To je úplne normálne od tejto hry, prehrať to je... Tuto som bol a ja som to prehral, lebo som si menil auto. A navyše mi to vymenené auto nedostalo. Úplná logika, nie? Není problém. Čo by si nezopakoval závod? A mám toho dosť. A tam reset kvôli tomu, že som točil. Parada. Jasné, úplne problém, není žiaden. Tak viete čo, ako fakt, že toto nie, takto nie, takto sa hry nerobia, toto fakt nie. To nemá už zabavnosťou čo spoločné, nemá. Toto nemá už čo so zabavou, srandou a ďalšími vecami, nič, to je čistá frustrácia. Toto ma už frustruje kompletne, že na totálku ma to frustruje, toto nie. Dobre, tu sa rozlúčime, lebo už mám toho plné zuby naozaj. Úplne som vytočený. Takto nebude. Ja neviem, či tento let's play dokončím, ale dúfam, že hej. Ale asi to budú zaťaté zuby, tak ako vážne. Ako ja sa teda s vami zatiaľ lúčim, ja sa idem ukľudniť. Neviem, čo vymyslím, ale nejako sa idem proste ukľudniť. A hádam sa, uvidíme pri ďalšej časti let's play na The Run, jak to rozdýcham, tak uvidíme sa určite, ak nie, tak už asi nie.
Ale ja sa pokúsim to rozdýchať a dokončiť to, aby ste to videli celé, že o čom je tá hra celá a že naozaj si tí, žiaľ, tí recenzenti nevymýšľali. Dobre, takže ja sa s vami lúčim, poriadne nasratý, aj keď nechtiac, ale hej, idem to teda rozdýchať trošku a vidíme sa pri ďalšej časti na The Run. Čaute.